pesničkami dvaja, S čo nám albumu o nej Rodina. povieš? Je to super, že album Rodina už má v podstate 5. single, 5. videoklip, možno ani vy ste to nezaregistrovali a možno áno, ale ja som rád, že po pesničke ako Veľa lásky, po pesničke ako Viac, po pesničke Oko, po pesničke My dvaja ešte príde vlastne ešte jeden single, to bude Vrba, mám pocit tohto roku, ale som rád, že pri tomto albume som trošku zmenil konečne koncepciu. Priznám sa, že pri posledných albumov som to tak nechával, že mali sme nejaký jeden veľký hit, dajme tomu Mám krásny sen a nejak sa zabudlo na tie ostatné pesničky na tom albume, ale v prípade tejto Rodiny si myslím, že robíme celkom dobrú prácu a aj hráme aj ostatné pesničky z CDčka a My dvaja je práve pieseň, ktorú sa chystáme začať hrávať na koncerte, takže teším sa, že ju môžeme aj ponúknuť túto v rádiu, natočili sme k nej videoklip a verím tomu, že zapadne do takého stáleho playlistu IMT Smile. Videoklip, ešte sa oplatí natočiť videoklip? Asi nie. Už nie, alebo 5x5, ani našich 9. Ale nie. Každý nech si robí, čo chce. Čiže nie, to nie berem späť. Proste myslím si, že to má význam, jasné. Je to show business. Buď ho rešpektujeme, alebo nie. I keď je smiešný, slovenský, ale má určité svoje pravidlá a videoklipy do neho patria. Takže aj napriek tomu, že televízie asi neponúkajú dostatočný priestor, ale sú tu rádia a niekedy to znelo ako neuveriteľne, ale v dnešnej dobe robia rádia pre videoklipy asi oveľa viac možno ako televízie. Alebo asi aj rovnako, takže je to super. Navyše je tu YouTube, kde si aj presne vieš pozrieť. V telke si nevedel, koľko ľudí videlo ten videoklip, tu si to vieš presne odmerať a dnešní mladí ľudia, že Ivan? Tomu sa hovorí sloboda, každý si vyberie, čo chce. Chodia dnes iba na YouTube, takže možno sa dnes práve ešte aj viac oplatí nakrútiť videoklip. Všetko má svoj význam, určite každý to robí ako iným spôsobom a je super, že to takto je, ale videoklipy si myslím, že toho interpreta trošku priblížia tomu fanúšikovi. Aspoň mám taký pocit, ja som to zanedbával a potom som začal mať pocit, že už ma vlastne ako keby nikto nepozná, že ale neviem, v podstate my to... Ešte také za to nie. Máme k pesničke My dvaja si naliať čaj, alebo si robiť kakao, alebo si vložiť nohy, alebo si otvoriť okno. My dvaja je romantika, krásny text Vlada Krausa. Neviem, rob čo chceš, boskávaj sa, rob čo chceš, miluj sa. Priznám sa, som zaľúbený, ty si zaľúbený, ty máš tú výhodu, že môžeš svojej drahej takúto pesničku zložiť. Čo my všetci ostatní, ktorí nemáme ten dar, čo my máme robiť? Ja si myslím, že každý má dostatok daru, aby vedel, aby dokázal potešiť toho svojho drahého, poprípade tú svoju drahu, takže ja si myslím... No to áno, ale môžeme sa dohodnúť, že môžem si nacvičiť tú pesničku, na gitaru môžem ju zahrať, no lebo ja si ako nie som schopný zložiť. Poďme v prípade lásky, môžeš robiť, čo chceš. Robin z východu píše, Ivan je proste pán spevák, už sa teším na 22. decembra do Košíc, predtým aj 12. v Bratislave. Presne tak, budú to veľké koncerty, kde okrem IMT Smile bude aj Rišo Miller, bude tam Janka Kiršner, budú tam aj Slíže, mám pocit, takže taká veľká partia podľa mňa toho najlepšieho, čo tu je a dokopy na veľkom pódiu, veľký aparát. Teším sa na to.